Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Zajtra odchádza do USA, presnejšie do Los Angeles Islaps Team. Z Los Angeles sa presunieme do Las Vegas, kde sa bude konať Olympia Weekend 2017 a viem, že v rovnakom termíne do USA odchádza aj Adela Ondrejevičová, ktorú aktuálne mám na telefónnej linke. Adela, ahoj. Ahoj. Ja som zaregistroval tvoje meno na štartovej listine súťaže Phoenix Pro. Pre mňa je to veľké prekvapenie z toho dôvodu, že ty si najlepšia body fitnesska na proscene z Európy a v podstate krátko pred najprestížnejšou súťažou, ktorou je Olympia Weekend, si sa rozhodla, že vyskúša si súťaž aj USA. Prečo? Keďže mávam druhú súťaž lepšiu formu, tak som sa rozhodla, že dám si predtým ešte jednu súťaž. A chcem sa ukázať v Amerike rozhodcom, nech ma začnú viac registrovať. Minulý rok som to spravila naopak, tak tento rok to skúsim takto. Uvidím. Na tejto súťaži som ešte nebola. Neviem ani, čo ma čaká. Na to dopadne dobre. Ja som pozeral štartovú listinu. Máš tam, myslím, že 22 alebo 23 konkurentiek. Jednou z nich je aj debutujúca Lucia Košecká. Pre mňa je to taký súboj Slovensko versus Slovensko, aj keď je pravdou, že ty si výrazne skúsenejšia. Myslím si, že máš na to, aby si v Amerike skončila do top 5 pozície. Otázkou je, či budeš s touto pozíciou, povedzme s 5. 4. miestom v Amerike spokojná. Tak ja by som bola veľmi spokojná, keby to bola tá top 6 alebo 5. Je to ťažké súťažiť v Amerike, pretože ma tam menej poznajú. Americké pretekárky majú výhodu, že často majú v porote svojich trénerov. Minulý rok som bola na dvoch súťažiach, nedopadlo to moc podľa mojich predstav, tak snad to bude tento rok lepšie. Tak držím prsty, nech to dobre dopadne. Ak si dobre spomínam, tak ty na Olympii budeš tretíkrát, tak? Áno. A každým rokom si na lepšom a lepšom mieste. Naposledy to bolo 12. priečka? Áno. Ja som aj písal v nejakom reporte pred Olympiou, že bol by som rád, ak by si sa umiestnila už v top 10. Kto sa dostane do top 10, to je jasná správa pre každého fanúška kulturistiky, bikini fitness, figur, že v podstate to je extra trieda. Čo si si pripravila pre tých rozhodcov v Amerike? Čím by si chcela tých rozhodcov presvedčiť, aby ťa do tej top 10 posunuli? No tak tento rok sme trošku vylepšili náter. Dúfam, že už to bude dobre, pretože mám problém s farbou. Bola som na skúšobnom nástreku. Myslím, že to bude dobre, ale ešte neviem, ešte to nemám celkom doladené s tým, že neviem, ako sa tam natrem, ale to už je nepodstatné, hlavne, že mám farbu so sebou. Ďalej mám plavky nové, sú taktiež trošku iné, ako budú mať ostatné pretekárky v Amerike, tak snáď ich zaujímam, že budem iná. Popracovali sme na posingu, lebo to bola moja veľká slabina. Robil mi problém ten walking, tak snáď to bude tento rok lepšie. Ja si pamätám tie Olympie, ty si bola na pódiu veľmi neistá. Možno to súviselo s tým, čo si spomínala, že tá farba nebola práve dokonalá. Znamená to, ak som dobre pochopil, farbu si bereš so sebou a opäť ťa niekto bude natierať, tak? Áno, snáď to bude lepšie, lebo minulý rok to bola katastrofa. Bola som celá flakatá, vôbec mi nedržal nástrek. Tento rok to skúsime trochu inač. Nebudem si dávať pravdepodobne podkladovú farbu, iba rovno tú vrchnú, tak nemuselo by sa to zotierať ako po minulé roky. Keď si dobre spomínam, tak ty vlastne do USA si cestovala sama s tým, že ťa niekto v Amerike čakal. Ako to vyzerá tentokrát? Tentokrát idem úplne sama, ale už po minulých rokoch mám nejaké skúsenosti. Myslím, že to dobre dopadne. Spomenul som, že budeš súťažiť u Phoenix Pro. Súťaž je 9. 9. to znamená v sobotu. Kedy sa presúvaš do Las Vegas? Prezrať. Do Las Vegas už letím v nedeľu, kde ma bude čakať tréner. A tam už to bude jednoduchšie na Olympii. Kde budete bývať? Budete bývať hneď v Orleans alebo budete v nejakom medzihoteli? Máme ubytovanie priamo na stripe, keďže tam ešte potom nejaký týždeň zostávame. Ale počas Olympie sa presuneme asi do hlavného hotela. Je to také komfortnejšie, takže súhlasím. My budeme bývať takisto tak ako vy. Najprv v stratosféra, potom zo stratosféry do Orleans. Práve kvôli tomu, aby sme nestrácali čas tým presunom. Ako vyzerá aktuálne Ondrejevičová? Myslím si, že som spravila trošku progres na mojich slabinách, ktorými sú nohy.
myslím, že budú viac prerysované, nechcem to zakriknúť, ale zatiaľ to vyzerá fajn. Uvidím, čo spraví ešte cesta lietadlom, môže sa stať hocičo, s vodou môžeme naliať alebo niečo. Ale myslím si, že by mala byť životná forma. Ja zaklopem, aby to tak bolo. Myslím si, že v rámci Európy ty si najlepšia. Čo sa ti podarilo urobiť s tými proporciami? To znamená, že hovorila si, že niektoré detaily si zmenila. Kde si sa posunula? No najhoršie na to je moje brucho, keďže som mala pred 2 rokmi operáciu pruhu. Začalo sa mi to teraz trochu obnovovať na inom mieste, tak snáď to nebude na pódium vidieť. Ale myslím si, že som, ako som už spomínala, trošku zlepšila tie nohy, aj čo sa týka objemu, aj prerysovania. No a snažili sme sa rozšíriť s trénerom chrbát, keďže tie černošky majú neskutočné chrbty. Tak dúfam, že sa nám to trošku podarilo priblížiť sa tým černoškám. No, dúfam, že uvidím fotky z Fénixu. Mňa vlastne zaujíma tá tvoja forma, alebo tie proporcie. Forma sa môže zmeniť z týždňa na týždeň, to znamená, pre mňa to nebude nič podstatné. Podstatné budú tie proporcie a hlavne vizáž. Z toho dôvodu, že pamätám si, že v minulosti bol tvojím problémom aj vizáž. Čím si staršia, tým si krajšia. To som si všimol. A viem, že aj teraz máš niečo vymyslené alebo pripravené. Ako to budeš riešiť? Tak pripravovať sa budem pravdepodobne sama. A chcela by som mať vizáž podobnú ako v San Marine, kde som vyhrala. Budem mať dlhé hnedé vlasy. A make-up tiež budem riešiť sama. Uvidíme. Keď sa pozrieš na svoj tréning v príprave na Olympiu a keď to porovnáš s tréningom, ktorý sa absolvoval pred rokom, čom sa ten tréning zmenil? Minulý rok, ako som spomínala, som mala operáciu pruhu, takže som nemohla dávať také ťažké váhy. V podstate celú jar som necvičila poriadne nohy, takže teraz sme do toho trochu buchli. A snažili sme sa dávať ťažké váhy, nech tie nohy trošku naberú objem. A ináč taká moja klasika, overené veci. Nastalo tam pár zmien, ale nič výrazné. Ja si spomínam, keď sme chodili za tebou s kamerou, že tie tvoje tréningy boli mimoriadne intenzívne a ťažké. Čiže vlastne toto je tá tvoja klasika, tak? Tak. Čo sa týka stravy, robila si nejakú zmenu oproti minulému roku? Nie, išli sme podobným štýlom, keďže už viem, čo na mňa platí po tých 10 rokoch súťaženia. Možno nejaké malé úpravy, ale nič zvláštne. Čiže klasická kulturistická strava. Trápila si sa v diete teraz viac, jak minulý rok? Neviem to porovnať. Myslím, že to bolo približne rovnaké. Ale tento záverečný týždeň bol ťažký, pretože ako vždy som nič nestihala. Všetko na poslednú chvíľu, takže tento týždeň som sa dosť potrápila. Kedy sa vraciaš domov z USA? Myslím, že pár dní tam ešte zostávame po Olympii, spravíme si nejaké výlety, keď už tam budeme, možno niečo nafotíme. Sú tam pekné kulisy v okolí, možno pôjdeme pozrieť konečne aj do LA a do Hollywoodu. Takže mali by sme sa vrátiť 20. myslím, že 4. septembra. Tak dúfam, že keď sa budete vrácať, tak nálada bude veľmi dobrá. Ja verím v tvoj dobrý výsledok. Ja verím, že opäť sa výsledkovo posunieš, myslím akože k tým nižším číslám, čiže z 12. na minimálne také 8, 9. to by sa mi páčilo. Ak by to bolo ešte nižšie, tak mal by som o to väčšiu radosť. Držím palce, nech sa darí. Hovorím to stále. Adela Ondrejovičová je aktuálne najlepšia body fitnesska na pro scéne v Európe. Tak ja verím, že to, čo vlastne stále tvrdím, potvrdíš na Olympii a verím, že sa ti bude dariť aj na súťaži Fénix Pro. Ďakujem pekne za rozhovor, držím palce, všetko dobré. Ďakujem pekne.